Začalo sa to tak bežne. Redesignom loga. Postupne sa k tomu pridali aj ďalšie prvky brandingu. Všetko od polepu firemných aut, cez perá, hrnčeky, šnúry na krk a iný merkantil, až po neodolateľné predmety, ktoré chcel mať doslova každý. Veselé ilustrácie z internej komunikácie, ktoré odrážajú hravý a neformálny charakter tejto inak technickej výrobnej spoločnosti, boli také populárne, že sa prepracovali až na tašky, mikiny a dokonca aj tenisky. Pre serióznejšiu komunikáciu s okolitým svetom sme pripravili web. No ani toto všetko spolu ešte nie je obzvláštne obvyklé. Čo spravilo komunikáciu značky Uniqlo skutočne výnimočnou? Autentická a úprimná náborová kampaň zameraná na ľudí, ktorí radi tvoria, každodenne pracujú rukami a nevedia si predstaviť sedavú prácu v kancelárii. Pozdrav česť práci bol zdevalvovaný predošlým režimom. Naším cieľom bolo pripomenúť jeho pôvodný význam a vzdať hold práci, na ktorú môžu byť ľudia právom hrdí. Táto kampaň zarezonovala aj v zahraničí a získala hneď dve ocenenia. V Anglicku a Nemecku.